A sme tu opäť s našou show. Dejú sa veľké veci. Nič nie je isté. Kto vypadne, kto zostane. Bude to Puškárová, Krajcar. A či nebude ja? Oj. Ale teraz je tu súťaž o to, kto zostane vo vile a kto z nej vypadne. Prichádza Pinda. Ahoj, Pinda. Ahoj, Vilu. Si pripravená ľahnúť si do truhly? No ako s tebou som všetko pripravená robiť, Vilu. Nie, Pinda, ty si tam ľahneš sama. Máš strach? No neno, keď si tam so mňou láhneš, tak ako nevidím v tom problém. Nie, Pinda, ja som moderátor, ja si tam nemôžem ľahnúť. Ty si tam musíš ľahnúť sama. To je taká súťaž, vieš? Aha. Takže si pripravená ľahnúť si do truhly? No ja neviem, ako, a tam so mňou niekto bude? Ty budeš tam sama. No? No poďme, poď pekne, poď. Súťaž je napínavá, súťaž začína. Ľahni si tam, Pinda, poď. Jako s ním tam budem? Nie, budeš tam sama. Jako sama s ním, hej? Nie, budeš tam úplne sama so svojimi myšlienkami. Poďme, Pinda, laškaj si tam do tej truhly, poď. Poď. Jako, ale niekto potom dojde, ale nie? Áno, strašne veľa ľudí dojde, Pinda, strašne veľa ľudí. Už idú, ľahni si. To je napätie, to je napätie. Pohodlné toto. No. Tá toto nechutné. Ja by za nič na svete nevlezol do truhly. Tá nedristaj. Tá ty by si nevlezol, bo si sprostý. Tá Morika, mne keby dali 10 miliónov, ja nevlezem do truhly. Tá ty mne hovoríš, že keď ja ti dám 10 miliónov, tá ty nevlezeš. Morika, keby si mi teraz ty dala 10 miliónov, ja nevlezem do truhly. Tak, Chruňo, tu ti teraz dám 10 miliónov, tá ty nevlezeš. Tá Morika, vlezem, ale nie kvôli peniazom, ale kvôli tebe. Táto dá logiku, bo si úprimný, nie? Čo tu robíš? Ako vy ste tí, čo mali dojsť? Lebo už vám to trvá dosť dlho. Čo tu robíš? No ne, však ja som tá, čo chcela byť ako pornoherečka, potom stripterka asi. Som sa prihlásila do tejto show, no a čakám, kým vyhrám. Jo, ale medzi tým už bola jedna vojna. Veľa ľudí zomrelo. 90%. A my ich teraz skúmame. A hľadáme zvyšky ľudí. Ja to ako už môžem ísť vonia? A bude lepšie, keď zostaneš vo vnútri. Hej? A nechcete ísť ako so mnou, lebo mne už je tu samé dosť dlho. Tá show nemá konca kraja. Chruňo. Tá vylez, nie? Tá show nemá konca kraja, hovorím, nie? Chruňo. Tá vyhral si, tá dám ti tých 10 miliónov. Chruňo. Jaj, Chruňo. Tak usaj, tá večera.